Kamaráti, všetko dobré do nového roku. Celý týždeň som bol chorý, tak som nejak moc nič nemohol také spraviť. Ale teraz sme sa vybrali s ocinom na polia troška pozrieť, aké pekne zasnežené, a tu je ocino. Ahojte. A toto je také, za chvíľku vám ukážem, jedno z takých našich väčších polí, ktoré sa nám vlastne začalo tak skladať, ako som dospieval. A som sa viacej tomu začal venovať a viacej ma to lákalo, tak ocino vlastne zobral do prenájmu, kúpil a tu tam to bolo vyčlenené. Teraz ani nebude poriadne vidieť, že kde je naše, kde je hranica a čo, ale no, lebo všade je sneh. Ale momentálne to je pšenica zasiata na jeseň. Aha, tu to bude voľačo vidieť, aspoň. No ale na jar, keď nebude sneh, tak všetko bude vidieť pri hnojení, ako to vyzerá, čo to je, no ale to bolo tak, že tomuto sme sa dostali ešte, vlastne ja som nebol ani tedy dospelý, teraz mám 20 rokov, ešte chodím do školy, takže toto robíme len tak popri, aj ocino chodí do roboty. Behajú tu niekde aj nejaké zvery, videli sme nejaké stopy a tu asi myši sú troška, ale to je toľko čo nič, viac sme tu my teraz nachodili ako doteraz, čo tu boli stopy od trniek, od líšok a čo ja viem, čo sme tu všetko ešte videli, takže to nič není, no. Zatiaľ to pekne vyzerá. Uvidíme na jar, keď sa rozpustí sneh, hovorím, pri hnojení, čo ako to bude vyzerať. Teraz sa ťažko volá, čo dá pri takomto niečom hodnotiť, keď tu ani nič v podstate není vidno. Aha, keď som spomínal myši, tu suseda si dal takýto kolík, kde si pekne môžu dravce sadať a stade loviť myši. To je najlepšia ochrana proti hlodavcom a takýto malej zveri. No, tu sme teraz na tom Nautile slávnom, ktorý už bol vidieť na, čo to bolo, prvé video? Asi prvé, úplne. A vyzerá, že aha, ten novoz, že už tak voľakoho aj krúti, uvidíme. Ešte hlásia -10, voľakedy budúci týždeň. Ale takto pod tým snehom napriek bola to vyzerá, keby sa zabudol zorať. Nie. Ale vyzerá voľačo s tým ovcom, že už aha, robí s tou zelinou. Je už taká trocha pokrútená, tak uvidíme na jar, no. To sa všetko ukáže. Ale je to na dobrej ceste, no. Tie mrazy teraz majú veľkú úlohu v tomto, to je fajn. Či už aj na tie niektoré škodce, alebo čo nie, že to môže vyničiť. Sneh je veľmi dôležitý kvôli tejto zimnej vlahe a bráni obilninám, zabraňuje proti vymrzaniu. Akože takto vlastne, keď to je zakryté, tak vlastne ten korienok ako je pod snehom a keď aj mrzne, tak dobre, listy môže chytiť alebo vláčo, ale že tu zem vlastne pod tým snehom je chladnejšie a preto tam aj napríklad, aha, tuto tie myši ako behajú, že pod tým snehom oni sa schovávajú a aha, tuto pekne to vidno. Lebo tam vlastne majú teplejšie a ten sneh ich vlastne izoluje. Ono to teraz vyzerá škaredo, že tuto zelina stojí, to vševoľačo rastie, tieto kostanky a čo, ale no tak uvidíme, no. Kto neskúša, nevie a najlepšie vyskúšať u seba, vo vlastných podmienkach, ako to každý má a potom sa presvedčiť a nie súdiť niečo, čo niekto nikdy neskúsil sám. Takže treba skúšať a potom z toho robiť nejaké výsledky a závery. Tu pán gazda čo ešte pozerá, kontroluje, jak mu rastie cez zimu. Tuto to vyzerá krajšie. To je krajšie zazimované, aj tam vidieť krásne riadky. To buď tu je menej snehu, alebo krajšie žito. Rozpustilo sa ako tu. Asi, lebo tuto je hentať ako svieti slnko, áno. Tak na tento celý kopec je vlastne, na celý deň naň svieti slnko, tak asi viacej teplotuje, alebo čo. No hentam aj na vrchu vidno, hentam na vrchu koľko je, aké málo snehu a tuto dole koľko je snehu. No, toto je pekné. A tuto pozri, koľko toho hrachu je, aha. Tuto všetko, ten bordel, jak tu ostal. Fú. Pekne bolo vidieť, kým tu ešte nebol sneh, že veľa tejto hmoty, čo tu zostalo v tom Nautile, tuto na vrchu medzi riadkami, tak už vlastne sa úplne aj rozložilo a vlastne tie zážďovky a všetky tie červíky to začali rozkladať a vnášať vlastne do zeme, dole. A normálne to už bolo vidno, že možno 60% toho už sa rozložilo a už bol vlastne holá zem na vrchu niekde. Miestami už vôbec nebolo vidieť takéto trsy ako takúto hmotu. A niekde bola holá zem a aj tu to vidno. Poďme sa teraz pozrieť na to moje pole, z ktorého som aj počítal tie náklady z minulého roka a ten zisk farmára, čo som zrobil video. A tam je teraz zase tých hrách.
pred zimou, tak uvidíme, ako ten vyzerá. Či vymrzol, alebo čo sa s ním vlastne deje. No, tu sme na poli, ktoré vyzerá síce rovnako ako to všetky predtým na prvý pohľad, ale keď sa pozrieme zblízka, tak tuto rastie hrach. Toto je to moje pole, to 5 hektárové, zabudol som povedať ešte. Zaseli sme sem hrach na jeseň, ktorý by mal teda prezimovať. Má možno 23 cm ten hrach na výšku. A vlastne na jar z tohto bude pokračovať rásť. No, tuto to bolo zasiaté rovno do medziplodiny, podiskované, zasiaté. No a uvidíme, ako to bude vyzerať. Toto je vlastne druhý rok, alebo druhá sezóna, čo na tomto poli mám ja niečo zasiaté. To mám vlastne ja prenajme. No a uvidíme, minulý rok to bola pšenica, teraz tu bude hrach. A uvidíme, čo ďalej bude, ako to budeme striedať. Ako hlavne ten hrach sa podarí, takýto zimný. Mali sme ho už, ale no, niekedy sa podarí, niekedy nie. A učíme sa stále, takže uvidíme, čo z toho bude. Ja pomalinky čerpám od ocina nejaké vedomosti, nejaké z internetu a tak sa spolu učíme, lebo obaja máme v tom takú nejakú viac menej menšiu prax oproti niektorým iným ľuďom, tak spolu skúšame a nejak sa doplňame. Toto nebude také úplné video, že ukážem, že každé pole, čo ako vyzerá, čo sa na ňom deje, ale tak zhruba postupne cez rok budete mať možno tam tak lepšiu predstavu, že čo kde ako robíme a tak možno troška vysvetlíme, troška ukážeme volačo a aby sa z toho každý niečo naučil. Možno ja sa niečo naučím od vás. Není to ani nejako, že z histórie, ako sme začali robiť niečo alebo podobne. Tak možno bolo dobre s detkom niekedy natočiť, kde bolo zaujímavé. No. Tak uvidíme, možno to sa podarí. Na tomto poli sú ešte takéto dve remísky, ktoré síce nie sú súčasť pola, ale s ním takto priamo susedia. A je to tak pekne vidieť. Je to tam vlastne taká vlhkyšatá pôda, tak asi preto to tam tak prirodzene zostalo založené. A vidno, že tam je kopu zvery. Aj tam bolo kopu stôb okolo teraz. Aj keď som to robil, tak bolo vidno večer, že srnky sa vybiehali a podobne. Takže je to fajn takéto niečo mať pri poli na takú rozmanitosť a diverzitu. Ako samozrejme volačo vyjedia z toho hrachu, ale tak to patrí k tomu poľnohospodárstvu. No, tak som vám trošku ukázal, ako to na tých poliach u nás vyzerá a čo tam vlastne my robíme. Aj keď tak bližšie to bude vidieť asi cez rok najlepšie. My ideme teraz obedovať a vidíme sa voľakedy na budúce zase. Ahoj!